Dneska si povieme, ako najviac predĺžiť životnosť speedbajku. Speedbajku majú obecne zlú povesť, že sa kazia a rozsýpajú a lamajú sa. No aj cez to sa dá predĺžiť životnosť o niekoľko stoviek hodín. Poprvé je na maximálnych otáčkach. Hlavne myslím to, že dávate plný držím, plyn a tak. To by ste vôbec nemali robiť, lebo ten motor sa ničí, není na to stavaný, tak motorka moc potom nevydrží, ale keď raz za čas mu nevadí, keď tomu prikúrite alebo dáte tomu plynu. Po druhé, nejazdiť hard enduro alebo také veci skôr ako na lúky a na nejaké normálne kopce a nie také trate, inak zase tam stráca pitbike svoju životnosť. Po tretie, skoky. Najviac sa stáva väčšinou na pitbike, že sa ohne rám, volant alebo pri najhoršom aj sa zlomí. Ak chcete skákať, tak si kúpte dačo japonské skôr. Po štvrté je veľmi podceňovaná vec menenie oleja. Treba to podceňovať. Tie motory vedia zvládnuť kúňa aj 300 motohodín s pravidelnou výmenou oleja. S nepravidelnou výmenou oleja môže zvládnuť menej motohodín, než by to zvládlo, keby sa to pravidelne menilo. Po piate, prehrievanie. Prehrievanie je tiež podceňovaná vec. Že dá kedy počkať, než aby vychladol motor, než ísť s teplým motorom, ktorý sa môže pridreť alebo pri najhoršom zadreť. Aj. A to mám všetko.